Pekný deň, milí priatelia. Tak vás tu opäť vítam pri našom múre nárekov denníka N. Včera sme zjavne trafili do čierneho a trafený denník N zagágal. Pristihli sme totiž denník N a jeho redakciu, ako spracúvala informácie a postupuje ich progresívnemu Slovensku, aby mohli robiť tlačové konferencie a pokúsili sa dostať z tej šlamastiky, v ktorej sa nachádzajú, keď sa ukázalo, že čerpajú dotácie zo štátu na svoje vlastné osobné potreby a dokonca kradnú eurofondy a následne sú exekuovaní. A keďže na čele progresívneho Slovenska sedí synáčik Šimečka a vo vedení denníka N je tatínko Šimečka, ktorý všetko zariadi, tak okamžite išla informácia novinárovi Obradovičovi: prosím ťa, napíš niečo poriadne na ten Smer, aby dostal poriadne do držky, a tak napísal, že sme arogantní a spupní, ktorým nejakým spôsobom nezáleží na lekároch, sestrach a pacientov, nech im je kľudne teplo, veď aj nám je teplo. Len pravda je presne iná. Práve systémové riešenie, ktoré sme prijali, aby sme obnovili, postavili a zrekonštruovali mnohé nemocničné zariadenia, je v skutočnosti pravdou. Nie len Martin, Bystrica, Prešov alebo Bratislava, ktorú sme rozostávali, alebo rekonštrukcie Popradu či Ružomberka, svedčia o tom, že toto je prioritná úloha. No viete, ale sme zvyknutí na kritiku. Vždy, keď sme niečo stávali osobitne pre Bratislavu, sme boli kritizovaní. Pamätám si veľmi dobre, ako sme vytrhli z rúk súkromníka Národné divadlo. Po tom, čo ho liberálno-pravicová do tých rúk odovzdala, a následne sme ho dostávali a otvorili. Alebo keď sme rekonštruovali hrad bratislavský, ktorý sa stal nielen dominantou Bratislavy, ale celého Slovenska. Alebo Národný futbalový štádion, Národný hokejový štádion, alebo diaľničný obchod okolo Bratislavy, ktorý sa konečne tento rok aj dostával. Či samozrejme nové električky, aby sa bratislavčanom cestovalo rýchlejšie. Alebo nakoniec aj prvá nemocnica po revolúcii, Svätý Michal, ktorý takisto je už napríklad plne klimatizovaný. A tu sa dostávame do toho problému. Ľudia vás prekúkli, drahí novinári, že vy už dávno nie ste objektívni alebo dokonca nezávislí. Že vy ste sa jednoducho už oficiálne priznali k tomu, že ste jasní bojovníci, len aby pravicovo-liberálna progresívna vláda mohla vzniknúť, pretože len vtedy vám budú tiesť peniaze z dotácií, tak ako za Smeru sa vám rozhodne nedarí. No a tým vysvedčením, ktoré potvrdzuje túto našu pravdu, je nedávny prieskum, ktorý jasne hovorí, že viac ako 80% ľudí vám neverí. A pri 47% dokonca nastáva alergická reakcia na vaše správy. A znamená to jediné.